zdravím. Takže prijal som výzvu od Radovana Dištanta, môjho bratranca. A rád by som ďalších nominantov menoval ako Mária Minarovského a Ivana Bernáta. Vodu som dal studenú, viac tam dávať nedávam, pretože nemá to význam. Tá voda sa neschladí tak rýchlo. A zároveň by som chcel pripomenúť, že celé to posolstvo, ktoré je ohľadom toho Ice Bucket Challenge, je práve o tom, aby ľudia sa viac zamerali na výskum choroby ALS. Preto nezabúdajme na to posolstvo, nielen sa zabávajme, ale zároveň aj prispejme.